Najznámejší slovenský starý mládenec, poslanec František Mikloško, sa dnes oženil. Bývalý predseda Národnej rady nedávno oslávil 60-ku a svoje áno povedal o 20 rokov mladšej doktorke farmácie. Na svadobnom obrade bolo len 11 hostí. Tomu, že sa František Mikloško skutočne žení, neverili ani jeho najbližší priatelia. Zatlkal. Oznámil to tak, že som to považoval za recesiu. So svojou manželkou sa však čerstvý 60-tník pozná už 20 rokov. O ruku ju požiadal v marci. Požiadal som oznamovacou vetou, že milá Janka, ako je to? Požadujem ťa o ruku. Bolo to prvýkrát. Verím, že aj posledný krát. Som veľmi šťastná. Mladoženích si ani po svadbe neplánuje kúpiť televízor. Už ho máme u mojej manželky. Dokonca aj mobil mám u mojej manželky, takže pokračujem ďalej to istou cestou. Mladomanželom Mikloškovcom prišli zablahoželať i stranícki kolegovia ženícha. Opäť s nami nejakým spôsobom raz vybabral. František Mikloško priznal, že jeho nečakaná svadba nijako nesúvisí so stredajšou výzvou biskupov, aby sa mladí ľudia nebáli zakladať si rodiny. Iniciatívu biskupov som nečítal, ale tak by som povedal, že nech sa oženia a potom nám dávajú rady. No a politické špekulácie o kandidatúre na prezidenta 60-ročný mladoženích takisto vylúčil. Napriek tomu, že už mám prvú dámu, na prezidenta kandidovať nebudem. Myslím si, že vyskúšal som si to raz a som spokojný. Prvé spoločné kroky novomanželov Mikloškovcov povedú na Moravu, odkiaľ pochádza manželka Františka Mikloška. No a medové dni budú manželia spoločne prežívať v častej papierničke. Peter Hajnala a Darina Mikolášová, televízia Markíza.